Začínajú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Najprv sa pozrieme na najnovšie údaje ohľadom koronavírusu. Za posledných 24 hodín bolo v našej krajine testovaných 9183 ľudí. Z toho je zaregistrovaných 383 nových prípadov nakazenia covidom. 13 ľudí za posledný deň zomrelo a na respirátoroch je momentálne 177 pacientov. Podľa počtu novonakazených najhoršie na tom je Belehrad a Nový Sad. Podľa epidemiológa Predraga Kona Belehrad je teraz potenciálna bomba a viac už neexistuje, aby sa dali zostriť nariadenia, jedine vyhlásiť mimoriadny stav. Od zajtra v celej krajine platí povinné nosenie rúšok v zatvorenom verejnom priestore, aj na otvorenom priestore, ak je odstup menší ako meter a pol. Tajomník zdravotníctva vojvodiny Zoran Gojkovič uviedol, že systém v rámci zdravotnej starostlivosti je takmer pred kolapsom a že hrozí taliansky či španielsky scenár v prípade, ak občania nebudú rešpektovať predpísané opatrenia. Dodal, že krízový štáb očakával zodpovednejšie správanie občanov. Uviedol, že v mnohých krajinách počas druhej vlny neprišlo k takému vysokému nárastu infikovaných, ako je to teraz v Srbsku. Zdôraznil, že nosenie rúška v otvorenom priestore sa odporúča za každých okolností. Kto rešpektoval vzdialenosť, dbal na hygienu a nosil rúško, ten nemal problém s vírusom, uzavrel Gojkovič. Počas posledných dvoch dní bol v Starej Pazove zaznamenaný mierny nárast novonakazených, ale aj hospitalizovaných pacientov s vážnejším klinickým obrazom. Denne sa vo všetkých troch COVID-ambulanciách v našom okrese hlási spolu okolo 100 ľudí, buď takí, ktorí pociťujú symptómy, alebo tí, ktorí na vlastnú žiadosť potrebujú testovanie, či už za účelom prípadného cestovania alebo hospitalizácie s diagnózou inou než COVID. Dozvedá sa naša RTVS z Domu zdravia. Okrem toho na vlastnú žiadosť sa naši občania testujú aj v Belehrade alebo Novom Sade, takže denne sa nárast pozitívnych prípadov mierne zvyšuje. Epidemiologická situácia je vážna s tendenciou zhoršovania sa. Krízový štáb obce Stará Pazova bude zasadať zajtra do obeda a potom vás budeme informovať o nových prijatých opatreniach, ktoré sa budú týkať našej obce. Vo všetkých miestach tzv. Národnej kuchyne v Starej Pazove, kde sa vydáva jedlo, sa vykonala dezinfekcia priestorov riadu prístupových ciest, rozdelili sa masky a rozostavili nádoby s dezinfekčným prostriedkom na ruky. Všade v týchto priestoroch sú aj vyvesené pravidlá o ochrane a povinných opatreniach, a to všetko s cieľom, aby sa predišlo ďalšiemu šíreniu koronavírusu. V Národnej kuchyni Staropazovského Červeného kríža sa denne pripravuje okolo 750 varených porcií jedál. Slávna synoda Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku na svojej elektronickej schôdzi 1. júla zvolila 45-ročného Jaroslava Javorníka, kulpínskeho zborového farára, za 7. biskupa evanjelickej cirkvi v Srbsku. Jaroslav Javorník sa narodil v Báčskej Palanke v roku 1975 a študoval na evanjelickej bohosloveckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Nastúpil najprv ako kaplán administrátor v cirkevnom zbore Hajdu. Dušica. V roku 2002 zložil farársku skúšku, ďalej pracoval v Hajdušici ako farár a zároveň ako učiteľ anglického jazyka a náboženstva na tamojšej základnej škole. Po takmer 12 rokoch pôsobenia v Hajdušici bol zvolený do cirkevného zboru Kulpín, ktorý počas jeho pôsobenia zaznamenal rast. V marci 2020 na farárskej konferencii väčšinou hlasov kňazov bol navrhnutý ako jediný kandidát na biskupa našej evanjelickej cirkvi. Inštalácia nového biskupa by mala byť v sobotu 31. októbra 2020 v pamiatku reformácie. Vtedy Jaroslav Javorník oficiálne prevezme vedenie našej cirkvi od doterajšieho biskupa Samuela Vrbovského, ktorý túto funkciu zastával 18 rokov. Zároveň bude aj ďalej popri funkcii biskupa zastávať aj funkciu zborového farára v Kulpíne, o čom sa Kulpínsky cirkevný zbor jednoznačne vyjadril na celozborovom konvente.
Oznamujeme užívateľom elektrickej energie v Starej Pazove, že kvôli nahláseným prácam na elektrickej sieti bude zajtra 17. júla od 9. do 14. hodiny bez elektrickej energie Svetosávska ulica od Zmajovina do konca, ulica Vuka Karadžiča, doktora Georgia Michajloviča od čísla 1 a 2 po ulicu Jána Sýkoru, ďalej Podunavskok Partizánskok odreda od ulice Vuka Karadžiča po ulicu Branka Radičeviča, Dunavská ulica Goranská, Drinská, Michajla Pupina, Desanke Maximovič, Poľská, Branka Radičeviča od čísla 125 a 134 až do konca, ulica Radnička, Jovana Popoviča od ulice Svetosávska po ulicu Branka Radičeviča, Partizánska od čísla 1 a 2 do čísla 8 a 17 a Zmaje Jovina od ulice Svetosávska po ulicu Branka Radičeviča. V prípade nepriaznivého počasia sa práce posunú na iný termín. Na nedávnom zasadnutí futbalového zväzu Vojvodiny, ktoré sa kvôli koronavírusu konalo elektronickou formou, bol schválený rad dôležitých rozhodnutí, ktoré sa týkajú začiatku ďalšej sezóny, a to je jesenná časť od 15. augusta do konca novembra tohto roku. Prijaté boli aj návrhy na všetky súťaže, ktoré patria do právomoci tohto futbalového zväzu, a pre nadchádzajúcu sezónu boli vymenované príslušné zodpovedné súťažné, disciplinárne aj rozhodcovské orgány. Boli aj verifikované zostavy Srbskej ligy Vojvodina, ako aj všetky tri skupiny vojvodinských futbalových líg. Okres Stará Pazova bude mať troch predstaviteľov v Srbskej lige Vojvodina, a to sú Omladinac z Nových Bánoviec, Dunaj zo Starých Bánoviec a Jednota zo Starej Pazovy. Vo vojvodinskej lige skupiny Juh budú v ďalšej sezóne Starú Pazovu zastupovať Sremac z Vojky, Podunavac z Belegiša, Radničky z Novej Pazovy a Jadran z Golubiniec. Včera večer v Bánovciach Dunaj sa skončil tradičný vidovdanský turnaj v malom futbale. Aj tohto roku mal turnaj spomienkový a humanitárny charakter, pretože organizátori chceli takto vzdať hold svojmu tragicky zosnulému kamarátovi Markovi Zogovičovi. Všetky vyzbierané príspevky sa použijú na liečenie malej Sofie Markolevičovej z Batajnice, ktorá bojuje s vážnou chorobou. Turnaj sa odohrával 2 týždne po večeroch na vynovenom teréne. Prvé miesto získalo družstvo Drčatran z Pizza Meče, druhé miesto Shanghai Commerce a tretie Diskont Pizza Trio. Finálový večer začínal impresívnym obrazom horiacich faklí a odznela hymna Bože pravde. Pred samotným finále sa odohral reviálny zápas medzi mužskou a ženskou sekciou futbalovej školy Vojvodina a ženského futbalového klubu Pravé dámy zo Starých Bánoviec. Predpoveď počasia. Na zajtra meteorológovia predpovedajú polooblačno, viac oblakov než slnka a k večeru možný aj dážď, denné teploty od 17 do 27 stupňov a mierny vietor zafúka zo severu. Budeme aj gratulovať kmeninám dnes Rút a Hviezdoslave. Zajtra má sviatok Svorád. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia, s novými sa prihlásime opäť zajtra.